Dobrý deň, dámy a páni, vážení cestujúci. Hovorí k vám druhý pilot dnešného letu. Neviete, prosím vás, niekto, kde je prvý pilot? Nevideli ste náhodou cestou prvého pilota? Najhoršie, keď sa z pilotnej kabíny najskôr rozve, prosím vás, je na palube lekár? Áno, áno. A hneď na to sa ozve, prosím vás, je na palube nejaký pilot? A potom už len kňaz.